Dúfajme, že teda všetko funguje. Vítajte teda pri live vysielaní losovania o nášho New Beetle. Tak, Peťo? rozmýšľam, čo mám povedať, pretože veľmi sa na toto tešíme a už tak deň dopredu sme tak rozmýšľali, že ako to spravíme všetko, aby to tak dopadlo k plnej spokojnosti všetkých. V každom prípade my tu máme aj pani notárku, ktorá dohliada na celý priebeh tejto súťaže, alebo teda tohto losovania. A samozrejme aj záznam z losovania si potom budete môcť pozrieť priamo na Boost Money, aby teda všetko bolo korektné, aby žiadne pochybnosti neboli. No a som veľmi rád, že postupne vás pribúda aj na tom livestreame, že vidíme, ako sa pozeráte na nás a každý by chcel vyhrať to auto a my sme s Jozefom boli najradšej, keby sme každému jednomu mohli to auto dať, pretože je fakt veľký záujem o to a veľmi nás teší, že nakoniec z toho nemilovaného škaredého káčatka vzniklo niečo, čo naozaj aj mnohí pochybovači povedali, že sa im to páči. Hlavne v tej úprave, ako sme to spravili, aj s tým krídlom a veľa ľudí sa pýtalo, že keď tam už nalepíte ten znak, tak sa môžete pozrieť. Ten znak tam už reálne, momentálne je. Hej, ja som to včera zvládol na poslednú chvíľu, naozaj, že hodinej 12. Takže troška som s tým zápasil, aby sme to tam dali, ale podarilo sa, je to tam kvalitne, to prilepené, drží to. Takže je to už, konečne je to Volkswagen. Keď Jozef povie, že to je kvalitne, tak ty myslíš, že on to lepil. Takže áno, keď vám to odpadne, viete, komu máte písať. A ešte jednu vec som chcel povedať, že tu môžete momentálne, a ja sa stále pozerám do mikrofónu a som sa vám pozerať hore, takže prepáčte, pozerám sa vám už do očí. Ak budete mať akékoľvek otázky, napíšte to dolu do chatu a my buď v priebehu teraz losovania, alebo pred ním, alebo po ňom napíšeme, alebo teda zodpovieme vaše otázky našimi odpovediami, takže kľudne tam píšte dolu, aby sme to videli. No. Teraz ešte určite ste si všimli aj tento stolík, ktorý tu máme. To nie je len taká nejaká vec ako rekvizita alebo atrapa. To sú samozrejme pneumatiky, ktoré vy dostanete k tomuto autu. A to sú tie pneumatiky, na ktorých Ríšo odjazdil ten čas na Slovakia-ringu. A ten čas samozrejme vy máte aj nalepený na aute. Takže ten čas, ktorý sa reálne zajazdil, je tuto vystavený, je tam zapečatený do toho auta. Takže ktokoľvek bude pochybovať, že to auto vie nejak jazdiť, tak stačí sa pozrieť na ten čas. No. Na porovnanie to je čas, ktorý jazdia naozaj také autá, ktoré sú už z tých rýchlejších. Keď spomínam napríklad zrovna tie okruhové Mazdy MX-5, tak tie jazdia v čase od 2,41 do zhruba 2,48, takže zhruba tam plus minus. A toto auto ešte má ďalší potenciál na úpravy, takže naozaj nehambite sa, ďalej to upravujte. No a mohli by sme asi povedať, že koľko ľudí sa zapojilo, z koľka tých budeme teraz losovať? No, celkovo máme 2435-38 členov. Ono sa to mení stále, hej, že ľudia pribudnú, ľudia zrušia to členstvo. Každopádne do včera 18. sa zarátavali všetky tie žreby. A vlastne dneska už aj hneď ráno 7:15 mi niekto z vás písal, že Ježišmaria, ja tam nevidím žiadne žreby započítané v tom systéme. Oni sa vlastne virtuálne preniesli do žrebovacej urny, čiže tam už vidíš nulu, ale nestratili sa, oni sú v tej žrebovacej urne, ktorú potom vylosujeme na počítači a vlastne od 1.1.2021 sa automaticky začína zasa nová súťaž o tú Corollu a tam sa to bude zasa od 1.1. narátavať do... Uvidíme, že dokedy bude tá súťaž, ale asi do júna. Predpokladám, že do júna. V zásade ešte, čo možno ohľadne auta vám povieme, tak auto je momentálne naozaj v takom stave, že s kľudným svedomím ho niekto teraz vyhrá, môže si ho zobrať, môže jazdiť, už sú na ňom obuté úplne nové zimné pneumatiky, takže absolútne bez problémov, teda tieto letné sú k tomu. Čo sa posledné robilo, tak sme ho donesli z MM Racingu, ktorý nám dorobil tie brzdy, ktoré tam už boli potom meraní času také, aké boli, takže toto je spravené. Dorobený interiér, veľa ľudí sa pýtalo na tú zelenú a na tieto veci, aj toto už je nejakým spôsobom spravené. Auto je naozaj pripravené tak, že ktokoľvek ho vyhrá, v tom momente môže ísť na ňom domov. A určite ten výherca, ktorý bude vyžrebovaný, my vám ho aj ukážeme, urobíme s ním nejaký rozhovor, vám ho predstavíme, že kto to vlastne vyhral, aby ste sa mohol podeliť o tú radosť aj s vami. No a ako Jozef povedal, tak už paralelne s týmto začíname pracovať na projekte Toyota Corolla TS, také správne označenie.
A už tie prvé také nejaké skúsenosti nám hovoria, že to nebude prechádzka rúžovým sadom. Je tam ďaleko viac vecí, ako bolo na Beatli, ale aj na Beatli sme si mysleli, že to bude simplemente. Top stav, 20-ročné auto, ne? Jazdilo len v Nemecku po kvalitných cestách, tak akože však auto musí byť v dokonalom stave. No a realita bola taká, ako ste videli, že až tak dokonanom nebolo. No a v každom prípade, ak máte návrhy na zlepšenie, čo sa týka ďalšieho priebehu projektu a podobne, píšte nám to, samozrejme vieme sa o tom pobaviť, vieme zakomponovať tieto nápady, ak budú konštruktívne do ďalšieho vývoja, do ďalšej série. Veľmi sa tešíme a treba povedať, že už budúci týždeň my skáčeme do Yap Garage s tou Corolou, aby nám začali vymontovať agregáty, teda motor, prevodovka, tieto veci a už aj počas sviatkov budeme ten projekt, budeme na ňom pracovať, takže nezahálame a Vianoce budeme tráviť aj trošku pracovne, ale tak hlavne, že nás to baví. Takže dobre, toľko k úvodu. Poprosím šarmantnú pani asistentku, že koľko máme ľudí teraz na... 222. Dobre. 222 ľudí nás sleduje. Ľudia, tak toto sme nečakali. Ja som myslel, že tam... 231 som myslel, že tam príde 20 ľudí a však sobota ráno, ne? 20 ľudí a hotovo a že dobre, vylosovali niekoho, takže z tohto som milo prekvapený. No a vysvetlíme teda asi, ako sa bude losovať, že? Na to losovanie prebehne teda na počítači, tam ten akože software je už na to pripravený, ja tam tú urnu kvázi pripravím, že áno, že je tam toľko losov, poviem to pani notárke, koľko losov ako takých máme v urne. A potom teda stlačím tlačítko, software začne pracovať, vyhľadávať a zobrazí sa ten e-mail toho výhercu, ktorý vyhrá. A zároveň ale aj v pozadí vylosujeme náhradníkov, ktoré sa potom všetko odozdá pani notárke, tá si spraví zápisnicu. Dobre hovorím, že? A ono to samozrejme potom bude aj v notárskom registri zapísané. Správne hovorím, že? Áno, správne hovorím. Takže ak sa nemýlim, to je dokonca verejný ten notársky register, takže tam si to každý môže aj dohľadať. A my to zverejníme samozrejme aj na stránke Buzzmania.sk, takže tam budú všetci. Budeme hneď v pondelok ráno kontaktovať výhercu šťastného. A dúfam teda, že mu to nespadne niekam do spamu, hej, že vyhrali ste. Lebo takto, keď začínajú e-maily, tak je to samozrejme väčšinou nejaká blbosť, ale toto bude naozaj pravda, takže to musím nejako zaobaliť, že prosím, ozvite sa, aby to neskončilo v spame. No a zodpovieme aj nejaké otázky, čo nám už chodia? No a máme nejaké otázky? Asistentka a asistent? Ja tuto som si zapol tento mobilný telefónny prístroj, telefón komórkový, to je po polsky. No a pýtam, prvá otázka, prečo je ten znak modrý? Tak pokiaľ mne pamäť siaha, tak ten znak Volkswagenu bol vždy modrý. Takže ja viem, že áno, mohol by byť zelený, ale my sme chceli zachovať tú originalitu, že je to naozaj takto. V úvode sme sa bavili o tom, že by mohol byť akože zelený, alebo mohol by tam byť logo Buzzmanie. Nakoniec sme sa rozhodli, že originál Volkswagen znak tam bude. A čo je zaujímavé, tak to nie je len také, že sme teda dlho sa k tomu nevedeli dokopať, ale ten znak sa naozaj nedal objednať z Volkswagenu, pretože tuto nepasuje z ničoho. Je jednak veľký a jednak tá kapota je divoko tvarovaná. Ona je takto tvarovaná, takto tvarovaná, ale znak je tu, takže môžete byť spokojní. Mám dojem, že tento stal tuším 58 €. Ty pána. Len za znak na kapotu starého Beatla. Marek sa pýta, že pekný stolík a ja by som chcel taký 4 gumy, 1 doska je tvoj. Môžeme ísť na ďalšiu otázku. Koľko si myslíte maximum koní, čo by to auto zvládlo? Otázka nie je, koľko by zvládlo vaše auto koní, ale koľko by zvládla vaša peňaženka koní, pretože tie možnosti sú tu naozaj neobmedzené a napríklad čo sú iní úpravcovia vo svete, napríklad Dalbek zo Severnej Európy, tak ten zo štvorkového Golfu naozaj, že brutálne stádo koní vyťažil, takže to je naozaj skôr o tých peniazoch, čo do toho chcete dať. Ale jedna taká zaujímavá vec bola, nám ľudia písali, že ten výkon je malý a neviem čo, ale my sme to už vysvetovali v tom videu z MM Racingu, že nám nešlo o to spraviť z tohto auta čo najvýkonnejšie, aby sme teda povedali, že je tu proste 200, neviem koľko koní. Nám išlo o to, aby sme z tohto auta spravili čo najlepšie použiteľné, kde sme vyladili tú priebehovú krivku naozaj na maximum, takže s tým autom je aj radosť jazdiť.
Čiže ktokoľvek do ňoho sadne, tak vie ho ušoférovať. Nie je to žiadne ťahanie za volant, ani kopance, proste jedno slušné, dobre postavené auto. K tomuto by som ešte rád dodal, že podľa slov Mareka z MM Racing, keď sme riešili, že počuj, že čo je možné, aby som teda úplne dokonale zodpovedal tú otázku, tak možné je teoreticky ten motor dať niekde na 185 až 190 koní, ten motor môže dať aj viacej, ale už prevodovka a všetky tie ostatné diely v tomto aute, tak ako vyšlo z výroby, už by boli na svojich hraniciach a skôr či neskôr sa ti niečo odpali. Čiže tých 185 je také maximum, kde, čo ešte MM Racing odporúča, že toto je fajn, s tým kľudne môžeš jazdiť. Dá sa samozrejme ísť aj na vyše 200 koní, ale tam už potom budeš riešiť, že nová prevodovka a kopu ďalších dielov. Dobre, ešte dve otázky na posledné, aby sme teda nezdržovali ani pani notárku. Peter sa pýta, že stihnem si spraviť kávu, makaj. Ďalšia otázka. Ríšo sa pýta, že užili ste si túto premenu, chalani, tak môžem povedať asi aj za Jozefa, že my sme sa aj veľa naučili pri tejto premene a hlavne sme sa naučili, že častokrát aj firmy, ktoré tvrdia, že niečo vedia robiť a sú v niečom doma a sú odborníci, tak to tak vôbec nie je. Nebudem spomínať ten lag, ale musím, že nechcel som ho. A v zásade aj na nový projekt budeme hľadať naozaj dobrých lakošov, túto buď západné alebo stredné Slovensko, takže kľudne aj to nám môžete posielať mailom tipy. No a na tomto aute sme si naozaj užili svoje, naučili sme sa veľmi veľa vecí, pretože jedna vec je, ak niekto upravuje svoje auto doma a nesleduje ho nikto, a druhá vec je, keď naozaj každé video má desiatky tisíc pozretí a každý jeden krok, ktorý spravíme, je pod drobnohľadom týchto ľudí a každý teda má tu možnosť sledovať nám cez prsty to, čo robíme, ako to robíme, sledovať a komentovať tie veci a samozrejme vždy sa nájde niekto, kto by to spravil lepšie, lacnejšie a neviem čo. No. My sme naozaj išli po tých dobrých komponentoch, po tých dobrých firmách a všetkým veľmi pekne ďakujem. Sú tu uvedení všetci od techniky, čo nám robili, od ľudí, ktorí nám robili grafiku. Tam je Ďurči Design, ktorého pozdravujem. Beauty Car Detailing, ktorý nám to naozaj to auto dal do takého stavu, že už sa mi tam nebridilo v ňom sedieť, že nesmrdelo, bolo pekné, bolo voňavé. Hydrografika, kolesa SK, Smartwear SK, ktorý nám dal tú kameru. Samozrejme Sego SK alebo overenie vozidla SK, ktorí boli hlavní partneri v tomto, Boostmania SK, Audiotuning z Ivanky pri Dunaji, ktorí tam spravili hudbu a mimochodom už sme ju aj počuli, čo je dôležité. Áno, hej, konečne som ju počul, keď som vyzdvihal Beatla z MM Racing, takže a ide to super, ne, že fajn, ide to, že normálne, aj som si neuvedomil a naraz, že ty počkaj, ja tu mám hudbu, boom, basy, hore, to ide. To je. V polke cesty som si to uvedomil, že však počkať, ja počúvam hudbu. Tak. Takže my ďakujeme veľmi pekne všetkým partnerom, ktorí sa zapojili do tohto projektu a určite budeme pokračovať aj pri ďalšom. No ale aby sme teda nenapínali, poďme to vylosovať. Poďme vylosovať a väčšinu otázok môžeme zodpovedať potom. Hej, takže poprosím kameramana blízky záber na teda žrebovanie víťaza. Hej, takže dáme pripraviť žreby. Prebieha príprava tabuľky žrebov, takže teraz už máme prichystanú tú celú tabuľku a aj pre pani notárku máme 18 370 žrebov. Takže ja spravím pre istotu ešte aj screenshot obrazovky, aby sme to mali. No a teraz dáme tlačítko vylosovať víťaza. Prebieha losovanie, veľké napätie, dúfam, že systém nepadne. A máme tu víťaza, e-mail patesmichel@gmail.com. To je náš víťaz tohto Beatla. Takže gratulujeme víťazovi. Budeme písať e-mail. Dúfam, že aj každý, kto pozná tento e-mail, mu hneď napíše: človeče, však ty si vyhral toho Beatla. Aby sa nám čím skôr ozval, kľudne aj zavolajte na číslo. Mám ho samozrejme na stránke na Boostmania aj na Facebooku, takže není problém. Budem zdvíhať aj cez víkend. Výnimočne. Ja takisto tiež spravím pre istotu screenshot pre pani notárku. Takto. Nech to máme odscreenshotované. A tým pádom máme teda šťastného víťaza. Gratulujeme mu a dúfame, že teda sa dostaví, že natočíme s ním to video a hlavne tie prvé metre za volantom tohto krásavca. Hej. Môžem ešte poprosiť pani notárku, prebehlo všetko podľa... Prebehlo všetko. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujeme pekne. V každom prípade ešte vám zodpoviem na pár otázok. Ja dúfam, že tí, ktorí ste nevyhrali, nie ste sklamaní.
Samozrejme, ešte tu je možnosť, že daný človek sa teda neozve a nebude komunikovať, takže my by sme potom samozrejme tomu ďalšiemu v poradí vylosovanému oznámili, že teda ten prvý sa nejak si neozýva. Alebo nemá záujem, neprevzal auto, nechce ho, akože, lebo tak boli takí asi 12, čo povedali, že aby som ho nechcel. Tak dobre, no, tak možno to je niekto z nich a obratí sa teda šanca na toho ďalšieho v poradí. Tak. A som veľmi rád, že aj ostatní teraz, keď som si pozrel ten chat, tak vidím, že gratulujú a že sa naozaj tešia, že niekto to skutočne vyhral a že si užije to auto. Takže dáme ešte zo pár odpovedí asi na tie otázky. Nejaké otázky ešte, čo tam sú. Takže keď už tu máme teda ten výnimočný živý vstup. Matúš sa pýta, alebo hovorí, myslel som si, že tam dáte aj nejaký iný volant, lebo ten originálny je podľa mňa hnusný. Súhlasíme. Je totálne hnusný. Súhlasíme. My sme ho samozrejme upravili tak, aby nebol zošľahaný po krajoch a na spodu, ale ono to nie je také jednoduché, čo sa týka legislatívy, len tak si meniť volanty a robiť tam s airbagmi. V zásade to auto muselo spĺňať to, aby prešlo to STK-čko, VK-čko a neviem či všetkým, aby nikto nemohol mať pochybnosti o tom, že to auto nie je originál alebo nie je dobre kvalitne spravené. Takže áno, volant by sa nám páčil iný, ale žiaľ Bohu. Možno v ďalšom projekte nájdeme niečo lepšie. Dobre. Kedy bude video s Corolou? Ďalšia, pýta sa David. No, video s Corolou... Niekedy na január máme naplánované. Na január. Myslím si, že 7. alebo 8. január. Takže hneď po novom roku ale sme tam medzi tým bude ešte kopu ďalších iných videí, nielen o autách, ale aj o celkovom takom našom fungovaní tuto. Áno. A kopu ďalších obsahov a ďalších formátov, čo sme pre vás pripravili, takže máte sa počas sviatkov na čo tešiť. Dobre, Filip sa pýta, dokedy sa dá ešte prihlásiť do žrebovania? Do včera? Do včera, takže ak vieš cestovať v čase, tak kľudne, ale ak nie, tak určite do ďalšieho projektu, čo je tá Corolla, ktorá sa začne, teda už sa začala robiť. Do tej sa dá prihlásiť samozrejme okamžite. Dobre, ďakujeme naozaj veľa ľuďom, ktorí nám chvália ten projekt, že sa im to páči, sme veľmi radi. A Marcel píše, že rýchlo chlapci, nechcem vyrážať za tmy, tak už môžeš. Potom samozrejme sú tu otázky ohľadne znaku a v zásade asi sa to opakujú tieto otázky, ale hlavne tie gratulácie. Takže ešte raz ďakujeme, že ste sa zúčastnili a gratulujeme výhercovi a tešíme sa pri ďalšom projekte, čo je Toyota Corolla, ale my si určite vymyslíme ešte nejaký ďalší, ktorý vám potom predstavíme časom. Dobre, takže majte sa pekne a prajem príjemný víkend a hlavne aj príjemné sviatky. Šťastné a veselé. Wow.